6, 7, 8 a vydýchni. Dobrou noc, miláčik. Nikto na svete nelúbi svoje dieťa viac než ja. Pod maskou starostlivosti sa ukrýva desivé tajomstvo. Všetko robím pre teba. Mohla by som ublížiť vlastnej dcere? Tak verte matke, ktorá vraví, že má choré dieťa. Nerobila si to pre mňa. Robila si to pre seba. Sledujte napínavý thriller. Ty ma potrebuješ. Som tvoja mama. V zajatí. Už teraz na Vojo a v sobotu o 20:30 na Doma.